Tak neviem, či poďme princezne, alebo poďme šťuky, ale jednoducho rybany, poďme! Nebolo to špatné, nebolo to zlé, hlavne na tej ľavej strane, keď sme to mali. Bohužiaľ tá pravá viac rozprašená strana až za 19,60. Ja čakám, že pomaly, ako nám to tam tečie, kvápe, padá, že budeme robiť asi majstrovstvá Slovenska v robení duhy, lebo všetko je to tam